Čaute, volám sa Ľubka, dnes mám pre vás pripravený nový recept. Je to kokosovo-banánový puding bez škrobu a bez pridaného cukru. Budeme potrebovať 25 g strúhaného kokosu, 1 nakrájený banán, 1 vajce a 250 ml mlieka. Môžete použiť ryžové mlieko alebo kokosové podľa vašich preferencií alebo podľa toho, ktoré tolerujete. Všetky ingrediencie okrem kokosu dáme do misky a vyšľaháme ponorným mixérom. Vymiešanú hmotu nalejeme do hrnca. A varíme ako puding. Pridáme kokos. A miešame, kým nezačne vrieť. Keď nám puding zovrie, vypneme ho a nalejeme do misiek. Môžeme ho podávať teplý alebo aj vychladený.